Ja ti chcem len veľmi povedať, že ja si ťa strašne vážim a že ťa veľmi ľúbim a že si jedna z najsilnejších žien, aké poznám v mojom živote. No a čo teraz? Kto je najsilnejšia žena vo vašom okolí? A kedy ste jej to naposledy povedali? Poďme sa na to spoločne pozrieť. Čo pre teba znamená pojem silná žena? Pojem silná žena pre mňa znamená, že je žena sebavedomá, vie sa rozvíjať a dokáže odolávať tlakom spoločnosti, ale dokáže aj požiadať o pomoc, keď to potrebuje a vlastne nie je na to sama. Každá žena si môže povedať o sebe, že je silná žena, pretože si myslím, že každá žena si prešla v živote niečím, čo ju nejako formovalo v živote a zvládla to podľa mňa, takže si myslím, že každá z nás si môže povedať, že je silná žena. Silná žena pre mňa znamená osoba, ktorá je láskavá, vie byť vlastne taká milá k druhým, ale zároveň sa vie postaviť sama za seba, vie si stať za svojím názorom a vie byť taká sebavedomá v tom, čo žije, aké má hodnoty a podobne. Tak keď si predstavím silnú ženu, tak hneď mi napadne moja mama. V zdravotníctve pracuje a je to teda oblasť, ktorej akože aj tie ženy veľa si musia vybojovať za to a napriek tomu je z nej momentálne jedna z mála sestier na Slovensku, ktoré sa dajú nazvať, že stomická sestra. Tak to, že moja mama za všetko, čo ona dokázala, si vypracovala všetko, tak to je určite pre mňa silná žena jedna. Áno. Ahoj babka, tu som ja Emka. Nazdar. Som ti zavolala, lebo som ti chcela povedať, že ťa mám veľmi rada a že si pre mňa, alebo teraz znamenáš pre mňa veľmi veľa a si pre mňa veľmi silná žena v živote, ktorú poznám. Hej, ale ty si, to ja teba obdivujem, Kočka. No vidíš, tak sa obdivujeme navzájom. Hej, ďakujem. Dobre, papa, ľúbim ťa. A ja. A čo znamená pojem silná žena pre vás? Podelte sa s nami dole v komentároch a nezabudnite označiť tú vašu.